Ten, kto koná v súlade so zákonom, koná slobodne. K dnešným vyhláseniam politického hnutia Progresívne Slovensko k môjmu rozhodnutiu o dočasnom pozastavení výkonu funkcie prokurátora Michala Šúreka, trestne stíhaného pre úmyselný trestný čin v súvislosti s výkonom funkcie prokurátora. Dnešné vyjadrenia politikov PS nie sú ničím iným ako hrubo urážajúcim útokom na generálneho prokurátora. Ide o politický útok na najvyššieho predstaviteľa Slovenskej prokuratúry pre personálne rozhodnutie, ktorým bolo urobené zadosť zákonu a ktorým bol nevyhnutný pre zachovanie dôveryhodnosti prokuratúry. O útok bez akejkoľvek znalosti príslušného spisu a relevantných podkladov, teda o útok nekorektný. Musím sa dôrazne ohradiť voči spájaniu mojej osoby s akoukoľvek politickou stranou a voči sústavnému až nedôstojnému očierňovaniu. Výroky, že konám ako nástroj smeráckej pomsty a ako nástroj na zmarenie dôležitých kaos v prospech politických špičiek smeru a že slúžim politikom a zločincom, považujem nielen za ničím nepodložené hrubé urážky, ale priam až za podlosť a bezočivosť. Podsúvanie tvrdenia, že nekonám slobodne, považujem rovnako za nepatričné. Každému z predstaviteľov verejnej moci by som dopria toľko slobody, nestrannosti a objektivity, ktorou disponujem pri výkone funkcie generálneho prokurátora. Lebo kto koná v súlade so zákonom, koná slobodne. Môžete na mňa útočiť. Môžete ma aj urážať. Nezmení to však môj prístup k plneniu zákonných povinností. A ten, nikdy neovplyvní ani verejná mienka, ani médiá a politici.